poslanky, poslankyne, poslanci, vážení dvaja občania. Vítam vás na zasadnutí obecného zastupiteľstva. Keďže poslanci sú, tuším, všetci, takže zasadnutie je uznášania schopné. Ako overovateľov zápisnice určujem pani Tatianu Bahledovú a Miroslava Aninca. Prečítam vám program, ktorý by sme sa mali schváliť. Za prvé otvorenie, za druhé učenie overovateľov zápisnice, za tretie schválenie programu uznesenia, za štvrté kontrola uznesení, za piaté schválenie predaja pozemkov pre múdru Štefana Česáka, za šiesté schválenie zámeru zriadenia spoločného DHZ, čiže Hasičského zboru Dobcov Láska, za 7. schválenie zámeru odkúpenia pozemkov v vlastníctve Slovenskej republiky, a to parcely KNC 2136/2 o výmere 80 m², to je na tálu pri Partizáne, na zastávka autobusová. Za 8. diskusia, za 9. interpelácie a 10. záver. Požiadal by som teda o schválenie, prípadne doplnenie. Kto je za schválenie programu? Proti, zdržal sa. Kontrola uznesení z posledného zasadnutia. Uznesenie číslo 89 z roku 2023. Tam bol určený termín spracovania evidencie do konca februára. To je riešení. 90/2023 zámena pozemkov obec a pán Juraj Demian. Bolo to, pardon, Engler, čo som povedal, Demian, schválené. 91/2023 odčlenenie spoluvlastníckeho podielu pre inžiniera Rastislava Kokavca, bolo schválené. 92/2023 schválenie zabezpečenia kybernetickej bezpečnosti s firmou PP Protect. Po odsúhlasení právnickou firmou som im dneska zaslal podpísanú zmluvu. Schválenie rozpočtu obce pre rok 2024, 2025 a 2026 schválené. Schválenie všeobecne záväzného nariadenia číslo 5/2023 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné sadné odpadky schválené. 95/2023 schválenie všeobecne záväzného nariadenia číslo 6/2023 o celonárodnom historickom poriadku bolo schválené. A 96 schválenie koncoročných odmien pre poslancov a starostov tiež boli schválené. Uznesenie číslo 2 návrh obecné zastupiteľstvo Hornej Lehote berie na vedomie informáciu o plnení uznesení. V bodu 5 schválenie predaja pozemkov pre múdr Štefan Čensák, doplnenie uznesenia číslo 38 a 70 z roku 2023. Obec Horná Lehota uznesení číslo 38/2023 schválila majetok obce parcelu KNE 911/7 o výmere 6 m² za prebytočný majetok za účelom predaja a zámer odpredať majetok obce parcelu spomenutú v zmysle paragrafu 9 odstavec 8 písmena C zákona Národnej rady Slovenskej republiky o majetku obcí znení neskorších predpisov. Neskôr uznesení číslo 70/2023 schválilo obecné zastupiteľstvo cenu za pozemok, ale týmito dvomi uzneseniami nebolo schválený konkrétny predaj, čiže navrhujem to doplniť uznesení číslo 3/2024, takto obecné zastupiteľstvo v Hornej Lehote schvaľuje predaj obecného majetku, a to pozemok parcelné číslo KNC 911/7 ostatná plocha o výmere 6 m² v zmysle paragrafu 9a odstavec 8 písmeno C zákona číslo 138/1990 zbierky o majetku obcí znení neskorších predpisov v prospech žiadateľa múdr Štefan Čensák ČSA 54 Brezno z dôvodu, že predmetná parcela sa nachádza medzi parcelami žiadateľa, ktoré sa snaží sceliť do jednej parcely. Cenu určilo obecné zastupiteľstvo v súlade so zásadami hospodárenia s majetkom obce na 15 €/1 m², náklady na vypracovanie kúpnej zmluvy znaleckého posudku a zakladovania do katastra znáši kupujúci. Poprosím ešte raz o odsúhlasenie tohto v tomto znení. Toto už je dobré znenie. Dobre, takéto sme robili, ale tam už nemali problém teda na katastre. Kto je za? Proti nikto? Nedržal sa nikto, ďakujem.
Bodu číslo 6, schválenie zámeru zriadenia spoločného DHZ, čiže hasičského zboru z obce Valašska. Nakoľko je momentálne dobrovoľný hasičský zbor z dôvodu nezáujmu občanov najmladších nefunkční, obec je zo zákona povinná uzatvoriť zmluvu o zriadení spoločného hasičského útvaru s inou obcov. Z obcí, ktoré boli oslovené, prejavilo ochotu vstúpiť do spolupráce iba obec Valašska. Na začiatku procesu, ktorý nás vlastne usmerňujú z krajského riaditeľstva, je ale potrebné zámer odsúhlasiť obecnými zastupiteľstvami. A návrh uznesenia číslo 4 obecné zastupiteľstvo Voľného schvaľuje zámer vytvorenia spoločnej hasičskej jednotky z obcov Valašska. Ja podotýkam, že ak schvália obec Valašska tento zámer, tak potom by sme spoločne uzatvorili zmluvu, kde sa vyšpecifikujú všetky podmienky. Dá teda hlasovať, kto je za zámer, schválenie zámeru. Je niekto proti, zdržal sa? Ďakujem. Bod číslo 7, schválenie zámeru odkúpenia pozemkov v vlastníctve Slovenskej republiky, konkrétne lesov Slovenskej republiky, a to parcely KNC 2136 /2 80 m2. Na tomto pozemku je autobusová zastávka pri hoteli Partizán. My ju máme v prenájme. My ju máme v prenájme a hoci som už v minulosti žiadal o predaj, doteraz nedošlo zo strany štátu k žiadnej reakcii. Na základe odporúčania pracovníka lesného závodu, je tam nový teraz, ktorý má túto agentu na starosti, je potrebné, alebo teda bolo by dobre, žiadosť podať opätovne s tým, že keď bude priložené uznesenie do zasadnutia obecného zastupiteľstva, na ktorom bude zámer odkúpenia schválený. Aby sme odkúpime to raz a nebudeme musieť každý rok platiť nájom sa s tým zaoberať. Návrh uznesenia číslo 5 obecného zastupiteľstva Horného schváľuje zámer odkúpenia parcely KNC 2136/2 o výmere 80 m2 za účelom vysporiadania pozemku na verejnom priestranstve. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Interpelácie, bod číslo 12. Prípadne to môžeme spojiť s nejakou diskusiou, nech sa páči, ak má niekto niečo. Teraz musíte, keď ste nemáte. Čo musíte takú tému otvoriť? Víte, čo povedzte? Od vás si dá čo počuť. Povedz čo? Ja neviem. Vy musíte vedieť, čo ti povedať. zvedieť, Ja čo to povedať. Ale nie, tak ja vám teda ďakujem za účasť a prajem pekný večer.